škvána. Čaute, ja vás vítam. Nachádzame sa momentálne vo Veľkých Uherciach na ďalšom podujatí medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose a tuto som s mojimi chlapcami na trati, takže uvidíme, že ako to oni zhodnotia a čo k tomu povedia. Ja vás všetky vítam na tomto podujatí a posunú slovo dál. Tak ja tiež vás tu vítam teda. Som tu poprvé, asi aj posledný krát, ale dobre, posúvam ďalej. Ďakujeme za tieto nádherné rozhovory našich chalanov a ja vám teraz poviem niečo k tomu také vážnejšie. Trať máme takú istú ako minulý rok, akurát rýchlejšiu. Zrušili sme rolety, teda nie my. Bol tu na návšteve Greg Atkins, náš dlhoročný kamarát, ktorý staval túto trať a takisto sme zrušili jeden skok. Inak trať nachystaná perfektne. Počkaj, niekto mi píše. Trať je pekne připravená. Moderní prvky, bude to rychlé zítra. Tak. Konkurence přijela. Určitě uvidíme zítra krásné závody, máme sa na co tešiť. Je to fakt pekne nachystané a aj ťažké, keď som si to bol prejsť. Pre mňa, hej. Koľkátýkrát si to už prechádzaš vlastne? No, som tu asi už tretíkrát. Dnes na trati. Takže načítavaš trať, hej? Načítavam, to je základ a zajtra načítam na motorke. Takže, ako ste mohli vidieť, tuto jeden člen tímu je vášnivý fanúšik českého národného tímu hokejového, pretože naši bratia Česi práve skorovali gól, takže vedú 1-0 nad Norskom a my to tu oslavujeme. Väčšiu časť trate sme si už prešli, už to máme za sebou, tu na chalani aj viackrát už. Takže asi toľko k tomu. A Jojo, vieš čo, ukonči to, nechám ťa to ukončiť. Povedz niečo k tomu ešte ty. Ja ty. iba v skratke by som sa chcel opýtať krosákov, čo toto sledujú a chodia takéto trackwalky, že či používajú takisto túto vec na trackwalk a ak áno, aby povedali do komentáru poprípade, že čo to je, na čo to slúži. Počuli ste sami a my sa ideme pripravovať na zajtrajšie preteky. Vidíme sa zajtra. Čaute. Ahoj. Takže Ladík už má po kvalifikačnej jazde, iba tak v rýchlosti, Laďo, trať, motorka, ty, ako si sa cítil, ako to vidíš dneska? Áno, takže máme po kvalifikácii, trať je velice pekne připravená, vyjeli se nějaké koleje, máme ideální povrch, přijelo docela silná konkurence, zajel jsem tam nějaký 9. čas. S časem jsem celkem spokojený, takže do závodu bude důležitý start a uvidíme, jak to dopadne. Takže ako ste počuli, čas je fajn, takže držíme sa v tej topke a uvidíme už potom neskôr časom, že ako sa teda pretek ešte ďalej vyvinie. Každopádne cíti sa na motorke super, trať super, takže uvidíme, čo to prinesie. Držte nám palce. Jozef Posluch, číslo 52, kategória MX2, čiže 254-taktne, už má dojazdenú kvalifikáciu, takže povedz nám, ako sa cítil na motorke, ako vidíš trať, či ťa to pozdáva, hej? Všetko sa mi pozdáva, trať je super, skoky, vláha dobrá, skoky dobré, takže počasie nám praje, tešíme sa do prvej jazdy. Kvalifikáciu som mal na 3. mieste, sme tam všetci v 1 sekunde, bude sa na čo dívať, si myslím. Takže ako ste mohli počuť, bude zaujímavý závod, prvých troch máme v 1 sekunde, takže necháme sa prekvapiť aj my, ako to vlastne celé dopadne a ideme na to.
OK, takže chalani už dojazdili, ja tu mám ako prvé Láďu Kolaju, takže Láďa, zhodnoť nám dnešný víkend, respektíve tento víkend, ako si sa cítil na motorke, obe jazdy mi skús nejako tak v rýchlosti zhodnotiť nejaký výsledok, ak vieš teda, jak si došiel. A to je asi tak aj všetko. Ano, tak začal bych prvním závodem, tam se mi moc nepodařil start, začínal jsem trošku vzadu. První kolečka se mi jelo fajn, ale potom jsem bojoval s tvrdlými ruky, takže jsem ten závod první už nějak dokroužil. Do druhého závodu jsem se snažil vylepšit start, to se mi aj povedlo. Startoval jsem tam dobře, teď nevím na jaké pozici a pálil jsem tam s klukama vepředu asi do nejakého půl závodu. Ja si celkom držal pol závodu, akože vy aj tak, že môžem potvrdiť, že bol tam v tej akože prvej časti, tej rýchlej časti, asi pol závodu, držal s nimi riadne tempo, potom už však samozrejme troška asi došla tá únava na tie predlaktia, predsa len to není úplne, že jak sa povie medlízať, ale Tak, no, ja takže... si myslím, že výsledok veľmi fajn, super, ešte niečo kľudne povedz, keď chceš. No, tá půlka závodu super, potom mi zase stvrdly ruky, tak už jsem to nějak dojezdil, ale výsledek super, já jsem spokojený. Trať byla už trošku prašná, ale byla dobře připravená, jsme zdraví, jdeme domů, tak super, jsem spokojený. Mike, check, 1-2, Mercedes za 1-2. Dúfajme, že nám fungujú mikrofóny. Ako som tu mal pred chvíľku Láďu Kolaju, tak teraz tu mám aj Joja Poslucha. Ako môžete vidieť, má v ruke tento strašne prísny, vážny, cenný kov, striebro. Odložím ho, lebo je ťažký. Odložil ho, lebo samozrejme tým, že je to práve, tak to má aj nejakú váhu. Už je chalan po výkone, takže myslíme si, že dovolíme mu, aby to odložil. Hej, asi tie ručičky troška oddychnú. A zhodnoť nám teraz tvoj víkend, ako si to videl, cítil? Ja by som to tak skrátke zhodnotil, že obidve jazdy boli, si myslím, asi tak na rovnaké úrovni. Išlo sa mi prvú aj druhú jazdu veľmi dobre. Chalani boli rýchli, bolo to celé dosť rýchle, ale podarilo sa mi dať druhé miesto dvakrát, takže bolo z toho druhé miesto. Takže druhé miesto od Joja, čo si myslíme, že je veľmi super výsledok a tuto by sme to asi možno aj ukončili pre tento víkend. Takže díky za sledovanie. Čo majú robiť? Follow hodiť. Áno, Na odber 711. 711 Shopzone, odber, zvonček, like, kľudne to aj komentuj. Hoci čo tam napíš, keď budeš mať potrebu sa k niečomu vyjadriť, tak sa určite k tomu vyjadri. A vidíme sa snad na ďalších závodoch, takže asi čaute. Pa, pa.